Opäť je tu sobota a relácia 7 dobrých novín. Vítajte. Testujúci bratislavskej MHD mali cez týždeň o zábavu postarané. Štyria talentovaní hudobníci v zložení Barbora Botošová, Marek Konček, Ján Siska a Vojtech Botoš cestujúcim spríjemňovali jazdu svojim vystúpením. Umelci si pripomenuli 333. výročie narodenia Johana Sebastiana Bacha jeho vlastnými skladbami. Video si môžete pozrieť na našom webe dobrenoviny.sk. Ohorky z cigariet sú problémom mnohých krajín. V americkom štáte New Jersey však zvyšky z cigariet dokážu využiť. Firma TerraCycle sa už viac ako 10 rokov špecializuje na recykláciu vecí, ktoré sa považujú za nerecyklovateľné. Ide teda aj o spomínané ohorky. Spoločnosť zhromažďuje filtre po celom svete a následne z tých, ktorých filtre sú vyrobené z tvrdšieho plastu, rozstavia a vyrábajú z nich hlavičky či prepravné palety. Brňanskí vedci po 10 rokoch výskumu dosiahli obrovské úspechy. Vyvinuli gel, ktorý má uľahčiť a urýchliť liečbu po pálení. Traja vedci, ktorí sa na výskume podielali, si gel nechali patentovať a momentálne pracujú na jeho vylepšení. Vedúca týmu výskumného centra Lucy Vojtová upresnila, že ide o hydrogel, ktorý je možné pripraviť pacientovi na mieru. Britská učiteľka pracujúca s chudobnou mládežou získala hodnotné ocenenie. Na slávnostnej ceremónii v Dubaji bola Andrea Zafiraková vyhlásená za najlepšiu učiteľku sveta. Okrem ocenenia získala aj finančnú odmenu vo výške 1 milióna dolárov. Nominovaných na toto ocenenie bolo približne 30 000 uchádzačov z celého sveta. Andrea je výnimočná tým, že sa najmä kvôli svojim žiakom a ich rodičom, ktorí nehovoria po anglicky, odhodlala naučiť neuveriteľných 35 jazykov, aby sa dorozumela s každým. Tereza Bártová žila veľmi aktívnym životom už od malička. Venovala sa rôznym športom a bola všestranne nadaná. Všetko sa ale zmenilo v priebehu krátkej chvíle. V apríli minulého roka dostala teplotu, zimnicu a bolesti hlavy. V priebehu niekoľkých hodín si prestala cítiť nohy a kožu jej pokrývali fialové mapy. Keď sa ráno zobudila, už sa nedokázala postaviť. Otec ju okamžite odviezol k lekárovi, ten ju poslal do nemocnice a po vyšetreniach sa dozvedela, že z bežnej chrípky sa vyklula meningoková meningitída. Verdikt lekárov? Šanca na prežitie 1%. Tereska prišla o obe nohy a 6 prstov na rukách. Aj napriek tomu sa nevzdávala a bojovala. Postupne sa naučila písať a chodiť na protetických nohách. Tereza sa plánuje vrátiť ku všetkému, čo milovala. Výnimkou nie je ani šport. Krásnej bojovničke držíme palce. Bola osamelá a voľné chvíle si krátila čítaním. To je príbeh ukrajinskej babičky, ktorá dojala celý svet. Po smrti svojho muža sa staručkej pani všetko zmenilo. Oporou jej neboli ani jej dve deti. Tie sa aj napriek dobrej výchove vybrali zlými chodníčkami. A tak babička 15 rokov pravidelne navštevovala nákupné centrum, kde v oddelení kníh čítala. Vedenie centra po zverejnení príbehu starenke zabezpečilo pohovku, aby sa jej čítalo pohodlnejšie. Ľudskosť a dobrota stále existuje. Tento príbeh je toho dôkazom. Rok 2014 sa pre rodinu 10-ročného chlapca veľmi zmenil. Alfie bol zdravý a veľmi aktívny. Jedného rána pri odchode do školy sa však všetko zmenilo. Nevládal si sám zaviazať šnúrku na topánkach a celkovo bol veľmi slabý. Jeho mamička si myslela, že je to dôsledok zranenia z futbalu. Uplynulo niekoľko hodín a rodičia chlapca prijali telefonát zo školy. Alfie už nebol schopný pohybu. V nemocnici sa po vyšetreniach rodičia dozvedeli, že ich syn trpí zriedkavou poruchou mozgu, ktorá zapríčinuje nefunkčnosť pravej strany tela. Alfieho matka priznala, že chlapec nemal žiadne príznaky ochorenia, zmenilo sa iba trošku jeho správanie. Chlapec strávil v nemocnici 10 dní. Malý futbalista preukázal svoju bojovnosť, tvrdo pracoval a výsledkami prekvapoval všetkých. 4 mesiace po nehode sa vrátil do školy a opäť sa postavil na nohy. Po 2 rokoch sa vrátil k futbalu a jeho novou láskou sa stal bicykel. Rodičia sa obávajú, že sa ochorenie vráti, avšak sú vďační za každý jeden deň. Ďakujem za pozornosť a nezabudnite, najviac pozitívnych správ denne nájdete na portáli dobrenoviny.sk. Teším sa o týždeň.